Ahojte, vítajte na dnešnej téme, ktorej názvom je evolučná stabilita a dynamika replikátorov. V minulej kapitole, v kapitole číslo 2, sme si veľmi dlho hovorili, že aké sú to evolučne stabilné stratégie, neutrálne stabilné stratégie, mali sme tam rôznych mutantov a tak ďalej. V tejto kapitole, v kapitole 3, sme sa začali baviť o dynamike, o tom, že ako používať diferenciálne rovnice a replikátory a tak ďalej. To, čo si ukážeme dnes, je, že ako tieto koncepty dať dokopy. Že ako sa baviť na jednej strane o tom, že prídu nejakí mutanti do populácie, čiže o nejakej evolučnej stabilite, a na druhej strane, ako sa na to pozerať z pohľadu asymptotickej a japonovej stability, čiže z pohľadu tejto aktuálnej kapitoly, čiže z pohľadu dynamiky replikátorov. Čiže v tejto téme si ukážeme, ako evolučná stabilita súvisí s dynamikou replikátorov. Aby sme dokázali sa na to pozrieť, aby sme dokázali tieto dva koncepty dať do jedného modelu, tak budeme potrebovať tzv. Lyapunovú funkciu alebo Lyapunov function. A pre náš prípad použijeme i konkrétny typ Lyapunovej funkcie a bude to tzv. Relatívna entropia. Možno ste ju už videli, je to vlastne funkcia, ktorá sa často využíva v rôznych aplikáciách, či matematických, či fyzikálnych, či informatických a tak ďalej. Na začiatku si povieme niečo o tom, že ako definovať doménu pre takúto funkciu relatívnej entropie. Čiže máme nejakú zmiešanú stratégiu x a potom si definujeme doménu qx, ktorá bude podmnožinou pod delta, bude množina takých zmiešaných stratégií y, ktoré teda sú z ľubovoľnej sú z celej množiny delta, ktoré hrajú s nenulovou pravdepodobnosťou tie isté čisté stratégie, ktoré hrá s nenulovou pravdepodobnosťou x. To bolo teraz akože strašne možno komplikované, to znelo, ale v princípe mi to hovorí, že táto množina qx je definovaná ako tie stratégie z delta, pre ktoré platí, že support x je podmnožinou supportu y. Ak by sme si to chceli nakresliť geometricky, tak by to vyzeralo nejako takto, že samotná x mi vždy teda patrí do qx a keď je x vnútorná, tak vtedy to qx je otvorená množina celého tohto simplexu, čiže vnútro simplexu, pretože platí, že všetky y, ktoré sú vnútra simplexu, tak pre ne platí, že ich support je rovnaký ako support tohto x. Ak by to x bolo na stene simplexu tuto, tak čo sa stane teda je, že tá množina qx je rovná tomu vnútru plus teda ešte aj tejto stene simplexu, pretože na tej stene simplexu sa tie supporty budú rovnať, aj x a y, a tuto vo vnútri bude mať to y ešte o jednu stratégiu viacej v supporte, ale to nevadí, pretože stačí, keď ten support cx je podmnožinou supportu y. No a to isté nám teda platí, aj keď x bude vrcholom, pretože keď x bude vrcholom simplexu, tak to znamená, že jeho support je iba táto jedna stratégia, v ktorej vrchole sa nachádza, ale teda zároveň teda platí, že táto stena simplexu, aj táto stena, zároveň celé vnútro bude množinou qx, pretože keď zoberieme y z takého qx, tak bude obsahovať support tohto x. Ak by sme zobrali túto stenu, tak by to už pravda nebola, pretože vtedy by tá stratégia, ktorá sa nachádza na tejto stene, okrem týchto dvoch bodov, neobsahovala vo svojom supporte aj tento vrchol. Čiže platí, že samotné x patrí do qx, rovnako ako všetky y vo vnútri tohto simplexu. A čo vidíme je, že táto množina qx je zjednotením vnútra nášho simplexu a minimálnej steny simplexu, ktorá obsahuje x. Čiže tu je tá minimálna stena toto, a tu je to vlastne táto množina. Preto aj platí, že qx je okolím x vzhľadom na deltu, vzhľadom na našu množinu stratégií. A teda formálne pre x nám existuje nejaké otvorené okolie u pod množinou teda reálnych čísel k rozmerných, pre ktoré platí, že qx sa rovná delta prienik u. To je asi celkom jasné. To kvéčko sme si definovali na to, toto qx, aby sme vedeli, že aký je definičný obor tejto našej novej funkcie h.
Táto nová funkcia H je presne tá entropia, o ktorej som už hovoril. A teda callback liverov relatívnou entropiou budeme nazývať takúto funkciu, ktorá pôjde z domény našej stratégie x, qx do reálnych čísel a bude definovaná následovne. Bude to nejaká suma cez support mojej stratégie x a bude to suma z xi logaritmus xi lomeno yi. To, čo teda vidíme z tohto zápisu je, že keď si zoberieme nejaké y, tak týmto h, x, y vieme v princípe povedať, že aká je veľká vzdialenosť v tom nejakom pravdepodobnostnom priestore medzi x a y. Čiže mám nejaké rozdelenie x a chcem vedieť, že ako ďaleko od tohto x je nejaké iné pravdepodobnostné rozdelenie y. Rovnako by sme mohli si ako vzdialenosť zobrať čisto napríklad euklidovskú vzdialenosť medzi x a y alebo Manhattan distance alebo čokoľvek, ale máme svoje dôvody, prečo ideme použiť túto entropiu, lebo sa s ňou bude celkom dobre narábať, dobre sa derivuje a tak ďalej. To, čo vidíme je, že hxx je rovné 0, čiže keď si za y dosadíme x, tak toto bude xi, čiže toto celé, tento logaritmus bude logaritmus jednotky a logaritmus jednotky je 0, čiže celá táto suma bude xi krát 0 pre každý člen, čiže bude rovná 0. Čiže v bode bude x, má táto funkcia hxy, funkčnú hodnotu rovnú 0. A najvyššie sa dá ukázať, že pre ľubovoľné iné y platí, že táto hxy je väčšia ako miera dvojková x minus y. Čiže v princípe, čo mi to hovorí, je, že toto hxy je vždycky väčšie ako 0, okrem toho jedného bodu, kedy y je rovné x, tedy je rovné 0. To, čo je dobre si aj všimnúť, je, že my nemôžeme úplne celkom považovať hx za metriku, pretože nie je symetrická. To znamená, že hxy sa mi nebude rovnať hyx. Pre každé x z delta, čiže pre každú našu stratégiu platí, že ak funkčná hodnota mojej tejto funkcie, tejto entropie hxy mi klesa do nuly s meniacím sa nejakým y, tak potom aj y mi musí ísť do x. To je teda ten primárny dôvod, prečo sme si zvolili nejakú takúto funkciu, toto budeme presne používať. Potom teda platí, že pre ľubovoľné x z našej množiny stratégii musí byť funkcia hx konvexná. A tuto si vieme presne pozrieť, že ako si predstaviť takúto funkciu. Čiže ak mám nejaké vnútorné x, čiže moja stratégia sa nachádza zvnútra simplexu, tak potom tá moja funkcia hx vyzerá presne nejako takto. Pre hru, v ktorej mám tri rôzne stratégie. Čiže má minimum presne v bode x a postupne sa mi zväčšuje, keď sa od x vzdialujem až do maxima, ktoré nadobúda v týchto troch rôznych vrcholov simplexu. Ak sa x nachádza na stene simplexu, napríklad tuto medzi stratégiou 1 a 2, tak opäť minimum tej funkcie, je rovné, kedy je rovná 0, je v bode x, v stratégii x, a postupne mi rastie, keď sa z x vzdialujem. No a tuto máme teda posledný prípad, kedy x je vo vrchole simplexu a opäť vidíme, že v tom vrchole má tá hxy funkčnú hodnotu rovnú 0 a ako sa od tohto bodu x vzdialujem, tak sa mi funkčná hodnota zvyšuje. S touto entropiou si ukážeme jednu lemu, ktorá nám veľmi uľahčí život. A táto lema mi hovorí, že predstavme si, že mám nejakú stratégiu z našej množiny stratégií a že mám nejaké y, ktoré sa nachádza z domény našej x, tak potom musí platiť, že entropia cez x v bode y musí byť vždy nezáporná a že je rovná 0 práve vtedy, keď y je rovné x. To sme si vlastne už ukázali na tomto predošlom slajde, že takýto nejaký tvar bude mať tá entropia. Teraz si to formálne ukážeme. A navyše platí, že derivácia časová tejto entropie musí byť rovná mínus výplata z x mínus výplata y hrané oproti y. Poďme na dôkaz. Tak vidíme, že hxx je vždy rovné 0. To sme si ukázali z toho, že keď za y sadíme x, je to proste rovné 0. A zároveň vidíme, že keď si zobereme nejaké y skvé x, tak si vieme následovne zapísať našu entropiu. Takže entropia v bode y bude rovná mínus suma cez i, ktoré sú zo supportu stratégie x, z xi krát logaritmus yi lomeno xi. To je vlastne to, čo sme urobili, je,
že sme zobrali túto definíciu a logaritmus x i lomeno y sme si zapísali ako minus logaritmus y lomeno x i. To znamená, že tento prvý krok je zatiaľ iba definícia našej entropie. To, čo robíme teraz je, že použijeme, že logaritmus je konkávna funkcia a to znamená, že toto, čo tu máme, je vlastne vážená suma logaritmov, respektíve mínus vážená suma logaritmov. Keby to nebolo to mínus, tak by muselo platiť, že vážená suma logaritmov musí byť menšia alebo rovná ako logaritmus tej váženej sumy. Hej, z toho, že logaritmus je konkávna. Keď tam je to mínus, tak to bude presne naopak. Čiže dostávame, že tento člen, táto suma, musí byť väčšia alebo rovná ako mínus logaritmus suma xi krát tento vnútorný člen. No, tento vnútorný člen, ale teda, čo sa stane je, že sa mi vykráti, teda xi lomeno xi bude rovné 1, takže dostane mi tam iba suma cez ička, ktoré sú zo supportu x z yi. No a čo teraz použijeme je, že opäť keby tu nebolo to mínus, tak tá suma cez ten support musí byť vždy menšia alebo rovná ako suma cez všetky stratégie, keďže x, i a y sú nezáporné. Takže keďže y i sú nezáporné, keby tu nebolo to mínus, tak to by opäť bolo menšie rovné. Tým, že je tam mínus, tak to bude zase väčšie rovné. Čiže je to väčšie rovné ako mínus logaritmus tohto tu. No ale toto vieme teda, že táto suma y musí byť rovná 1, pretože je to zmiešaná stratégia, ktorá mi dokopy dáva sumu 1, keď ju sumujem cez všetky stratégie. Teda tým pádom cez všetky čisté stratégie. A teda dostávam, že to je rovné mínus logaritmus 1. Logaritmus 1 je rovný 0, čiže je to rovné 0. No, to, čo teraz použijeme, takže vidíme, že táto h z y je tupo väčšia ako 0. To sme z toho zatiaľ ukázali. Predstavme si teraz, že y sa nerovná x. Ak y sa nerovná x, tak ak x je čistá stratégia, tak táto suma sa mi redukuje na jeden jediný člen. A síce ten, kde xi je rovné 1. A v tom momente platí, že toto sa mi redukuje na minus 1 krát logaritmus yi lomeno 1. Aj toto sa mi redukuje na minus logaritmus 1 krát yi lomeno 1. A teda toto je zrazu to isté, čo toto. Čiže tu bude rovnosť. Keď x je čistá stratégia, čiže x je rovné 1 a ostatné sú rovné 0. Táto druhá slabá nerovnosť sa mi zase zmení na ostrú nerovnosť a to je z toho dôvodu, že tuto sumujeme yk cez všetky stratégie a tu ich sumujeme iba cez support x. Ale keďže y není rovné x, tak to znamená, že ak aj má nejakú časť hodenú v supporte x, zo svojej zmiešanej stratégie, tak musí mať niečo, čo sa nenachádza v supporte x. A tým pádom táto suma musí byť ostro väčšia ako táto suma. To ale teda znamená, že mínus logaritmus tohto je ostro väčší ako mínus logaritmus tohto. Čiže ukázali sme, že ak x je čistá stratégia, tak táto entropia v bode y musí byť ostro väčšia ako 0. Rovnako platí, že ak x je zmiešaná, tak to platí. Čiže ak x je zmiešaná stratégia, tak vtedy platí, že ak y sa nerovná x, tak táto prvá nerovnosť bude ostrá, a to z toho dôvodu, že sumujeme už cez aspoň dva členy, keďže support x není iba jedna čistá stratégia. No a keďže logaritmus je konkávna funkcia, ostro konkávna všade, tak musí platiť, že všade to bude ostrá nerovnosť. Čiže v oboch prípadoch sme ukázali, že toto hy, čiže hxy, entropia v bode y bude ostro väčšia ako 0, ak y sa nerovná x. Čiže ukázali sme teda, že je tupo väčšia ako 0, ale ak y sa rovná x, tedy je rovná 0, a ak sa nerovná x, tak vtedy musí byť ostro väčšia ako 0. Čiže ukázali sme túto prvú časť. A teraz si ukážeme tú druhú časť. A síce ukážeme si časovú deriváciu našej entropie, a táto časová derivácia je teda rovná, keď si pozrieme, toto je definícia tej entropie, táto prvá časť, tak keď si ju zderivujeme podľa času, tak dostávame, že derivácia podľa y, teda podľa y je derivácia tohto, bude
1 lomeno vnútorná zložka, čiže to bude xi lomeno yi krát derivácia vnútornej zložky, čo bude 1 lomeno xi krát yi derivované. No a teda vďaka tomu sa mi vykratia tam tie x a dostám, že to bude 1 lomeno yi a yi derivované je toto. Čiže toto je vlastne derivácia našej entropie podľa času. Vidím, že sa mi tam môžu vykrátiť y-ka, čiže y-ka vykrátim a dostávam, že je to mínus suma i-čka zo supportu našej stratégie x, xi krát rozdiel v funkčných hodnotách mojej výplatnej funkcie u medzi hraním i tej čistej stratégie a medzi hraním y-ka, ak sú obe hrané oproti y-ku. Teraz čo urobím je, že táto ľavá časť, čiže hrať čistú stratégiu i oproti y, keď ju budem vážiť týmito x-kami, tak vlastne dostanem zmiešanú stratégiu x, čiže dostanem tento člen. A naopak, toto je konštanta vzhľadom na stratégiu i, čiže si to môžem hodiť pred sumu a tým pádom mi ostane iba suma cez xi, no a suma cez i, suma z xi, cez celý support stratégie i musí byť rovná 1, teda dostávam, že ten člen bude rovný u yy. Čiže dostávam, že derivácia časová mojej entropie musí byť mínus rozdiel medzi výplatou z x a výplatou z y, ak sú obehrané oproti y, čo je toto. To, čo budeme používať ďalej, sa volá tzv. Ljapunová priama metóda. My sme teraz našli nejakú funkciu entropie, a táto funkcia entropie sa použije na to, že ona splňa nejaké veľmi špecifické vlastnosti. Hej? Že to, čo sme videli, tak ona vyzerá takto, že je všade kladná, okrem bodu x, na ktorý sa teraz, z ktorého začíname, ktorý je tuto. A zároveň teda bude pre ňu platiť nejaká vlastnosť, ktorá nám bude užitočná pre túto Ljapunovú priamu metódu. Táto idea je super jednoduchá, ale ten zápis, ktorý tam bude nasledovať, môže byť trošku taký ťažšie pochopiteľný. Čiže poďme si tak veľmi sedlácky, tak naivne vysvetliť, že ako funguje tento koncept. Tak máme nejakú uzavretú množinu A a chceme ukázať, že táto množina je Ljapunovsky stabilná v nejakej dynamike xi na nejakej kompaktnej množine C. Čiže táto moja kompaktná množina C môže byť teda napríklad naša delta, čiže náš priestor stratégií. A my chceme ukázať, že máme nejakú uzavretú množinu A, ktorá je Ljapunovsky stabilná. Toto Ačko môže byť kľudne jeden bod, napríklad naše X. Čiže mám nejaké naše X, ktoré vyzerá nejako takto, okolo neho bude nejaká entropia a chcem ukázať, že to Xko je Ljapunovsky stabilné. No a to ako sa teraz spraviť je, že si predstavíme, že sme našli nejakú funkciu V. Táto funkcia V bude naša entropia v skutočnosti, naša funkcia Hx. A tá funkcia V musí spĺňať, že pre x z tejto množiny A, alebo teda množina A iba jeden bod, tak iba v tom jednom bode, je rovná 0 a inak je kladná. To platí pre našu entropiu. A má platiť, že nie je rastúca v čase pre žiadne xi, pre žiadnu trajektóriu xi. Ak toto platí, tak potom by sme intuitívne čakali, že ak sa nachádzame blízko našej množiny A, tak sa nebudeme hýbať preč od A. Čiže veľmi naivne, predstavme si, že sa nachádzame niekde tu. Predstavme si, že máme našu hru kameň, papier, nožnice. A teraz my čo vieme je, že tá trajektória sa ako špirála bude blížiť k tomu x-ku. No ale ako sa bude blížiť k tomu x-ku, tak vlastne funkčná hodnota tejto funkcie, tejto entropie, pôjde stále nižšie a nižšie. Čiže to, čo mi vlastne tá veta hovorí, že ak mám nejakú takúto funkciu, pre ktorú vidím, že tá funkčná hodnota nerastie, tak keď tá funkčná hodnota nerastie, je všade tá funkcia kladná, je nulová v bode x, tak potom musí platiť, že náš bod x alebo naša množina a bude Ljapunovsky, respektíve asymptoticky stabilná. Podľa toho, či to bude ostrá alebo tupá nerovnosť. Poďme si tú myšlienku sformulovať a na to, aby sme to spravili, tak použijeme dve vety. Prvá veta sa bude týkať Ljapunovskej stability
Čiže máme nejakú množinu A, ktorá je uzavretá, nech existuje nejaké okolie D tejto množiny A a nejaká spojitá funkcia V, ktorá spĺňa, že v bode X je rovná 0, práve vtedy, keď X je z A, a zároveň funkčná hodnota v xi tx musí byť menšia alebo rovná ako funkčná hodnota v bode X tejto funkcie, ak X nie je z A, T je väčšia ako 0, a xi sx je z tohto okolia D. Toto musí platiť pre ľubovoľné S z 0 až T. Čiže hovorí mi to, že mám nejakú funkciu B, ktorá je 0, ak sa nachádzam v našej množine A, a hovorí mi to, že tá funkcia pre žiadnu trajektóriu mi nemôže rásť v čase, ak sa v Ačku nenachádzam. Potom platí, že A je Lyapunovsky stabilná. Tú vetu si dokazovať nebudeme, ale viete si ju pozrieť v knižke, podľa ktorej dizajnujeme túto prednášku. Rovnako má vetu L2 a veta L2 mi hovorí to isté, ale pre asymptotickú stabilitu. Hovorí mi, že opäť mám nejakú uzavretú množinu A a potom A je asymptoticky stabilná, vtedy a len vtedy, keď existuje okolie D tejto množiny A a nejaká spojitá funkcia V, ktorá spĺňa to isté, čo tu. Akurát, že tu už není tupá nerovnosť, ale ostrá nerovnosť. Čiže toto tu bola vlastne implikácia. Hovorilo mi to, že ak platí toto, potom A je Lyapunovsky stabilná a toto je v skutočnosti aj ekvivalencia. Čiže ak platí toto, tak potom platí, že A je asymptoticky stabilná a naopak. To, či tieto podmienky platia, nemusí byť úplne ľahké overiť. Čiže napríklad taká monotónnosť tej Lyapunovej funkcie, čiže to, či vždy platí táto časť, alebo respektíve táto časť, to nemusí byť úplne ľahké overiť. A to, čo môžeme my využiť, je, že naša trajektória xi je riešením nejakého systému obyčajných diferenciálnych rovníc a že naše vektorové pole phi je spojito diferencovateľné. Čo robíme teraz je, že si definujeme gradient tejto funkcie V, alebo to bude teda naša entropia, a povieme si, že gradient tejto funkcie V, teda bude nejaký vektor parciálnych derivácií, čiže nábla V x je vektor nejakých parciálnych derivácií. Potom je celkom jasné, že moje Včko mi bude klesať v čase pozdĺž nejakého riešenia xi, vtedy a len vtedy, keď platí, že skalárny slučí medzi týmto gradientom Včka a medzi môjim vektorovým poľom je menší ako 0. To je celkom jasné, pretože ak mi vektorové pole hovorí, že ako sa vyvíja nejaký hmotný bod v čase a ja ho prenásobím tým, že prenásobím gradientom mojej funkcie V, tak presne zistím, či tá funkcia rastie alebo či mi klesá. My si vieme ľahko odvodiť, že tento skalárny súčin, čiže toto tu, je rovný vlastne teda časovej derivácii mojho Včka. To je iba ináč povedané to, že čo som hovoril v tomto bode. To vidíme z toho, že časová derivácia tohto Včka je teda suma cez všetky zložky tohto Včka, parciálna derivácia V podľa x a potom krát teda derivácia vnútornej zložky, čiže derivácia tohto ksíčka podľa času. No a teda toto tu vieme, že toto je vlastne phi, alebo teda h tá zložka môjho vektorového poľa phi. A teraz si vieme povedať, že dostávam toto, čo je vlastne ten skalárny súčin medzi Včkom a medzi gradientom Včka, to je toto, a medzi môjim vektorovým poľom phi. To, čo teraz spravíme, je, že si to zintegrujeme aj ľavú časť, aj pravú časť. Čiže ľavú časť, keď zintegrujeme od 0 po t, tak dostávame, že je to vlastne funkčná hodnota tohto, integrál toto mi zmizne, je to funkčná hodnota tohto v t-čku a mínus funkčná hodnota tohto v 0. Funkčná hodnota tohto pre t 0 je vlastne xi 0 x, je vlastne x, čiže toto bude vx. A teraz dostávame, že to je vxi tx minus vx, má byť rovné integrálu z 0 po t z tohto. Čiže z skalárneho súčinu medzi gradientom Včka a môjim vektorovým poľom phi. Tu by malo byť t, táto bodka je skalárny súčin.
To teda platí, že ak je tento skalárny súčin záporný, tak aj integrál z tohto bude záporný a tým pádom toto bude menšie ako 0. Čiže vx i tx bude menšie ako vx. No ale vx i tx menšie ako vx je presne tá podmienka z vety L1, respektíve ak to bude ostrané rovnosť, je to presne tá podmienka z vety L2. Čiže to sme si vlastne ukázali, že toto tu si vieme, iba, je vlastne iba iný zápis našej podmienky pre asymptotickú a pre Lyapunovú stabilitu, ktorú sme majú v vetách L1 a L2. Ak to teraz zosumarizujeme, tak si vieme vyjadriť Lyapunovú priamu metódu pomocou tejto vety. Tá veta mi hovorí, že mám nejakú množinu A, ktorá je uzavretá, ak existuje okolie D tejto množiny A a spojí tu diferencovateľná funkcia V, ktorá mi spĺňa, že je rovná 0, ak x je z Ačka a že jej gradient v skalárnom súčine s vektorovým poľom je menší ako 0, ostro menší, pre všetky x, ktoré nie sú z Ačka, tak potom A musí byť asymptoticky stabilná. Rovnako mi teda aj hovorí, že ak A je uzavretá a súvislá a existuje nejaké okolie blablabla, také, že mám nejakú spojitú diferencovateľnú funkciu V, pre ktorú to platí s tupou nerovnosťou, tak potom A musí byť Lyapunovsky stabilná. Čiže ukázali sme si, že vieme nájsť proste nejakú takú ako keby trošku umelo vytvorenú funkciu, ktorá je rovná nule na mojej množine alebo v mojom bode a inde pre ňu platí, že na žiadnej trajektórii mi nerastie alebo aspoň nemusí nutne klesať, ale nesmie rásť, tak vtedy to musí byť Lyapunovsky stabilné, táto moja množina A. Pre špeciálny prípad, kde Ačko je môj jeden bod, ktorý som už trochu načrtol, tak vtedy všetky tie predpoklady, ktoré sme mali o tej topológii našej množiny, čiže uzavretosť a tak ďalej, tak platia, hej, že súvislá je, keďže je to jeden bod a uzavretá je tiež, keďže je to jeden bod. Teraz čo robíme je, že tento abstraktný koncept Lyapunovej priamej metódy si aplikujeme na našu funkciu relatívnej entropie. Čiže predstavíme si, že nejaký stav populácie y sa nachádza v nejakej domene qx, stratégie x delta, pričom x oproti y bude získavať vyššiu výplatu ako y proti sebe samej. Čiže to mi hovorí vlastne niečo o nejakom koncepte evolučnej stability. Máme nejakú dynamiku replikátora a v tomto prípade, keď x bude získavať oproti y vyššiu výplatu ako y proti sebe samej, tak ukážeme, že táto dynamika replikátora sa bude spôsobovať, že v čase pôjdeme do stále nižších a nižších hodnot mojej funkcie h, ako napríklad sme videli v tej špirále pre hru kameň, papier, nožnice. No a ak teda neopustíme naše qx, tak časom budeme konvergovať do tejto stratégie x, keď to je pôjde nekonečná. Čiže tento princíp je vlastne teda Lyapunová priama metóda a to, čo robíme, je, že si ju aplikujeme na našu funkciu relatívnej entropie. Vďaka nej sa nám podarí si spojiť jednak kritéria stability s našou dynamikou replikátora, ktorú sme mali v tejto kapitole. Čiže ešte raz, túto lemu 3.1, ktorú sme mali predtým, tá lema mi hovorila, ak si pamätáte, že hxy je väčšie rovné 0 s rovnosťou ak y je rovné x a navyše derivácia tejto funkcie, tejto entropie je mínus u x minus y oproti y, tak toto teraz použijeme a ukáže nám to vlastne nasledujúca veta a tá veta je super zaujímavá, hovorí mi, že každá x, každá stratégia, ktorá sa nachádza v nejakej množine evolučne stabilných stratégií, musí byť asymptoticky stabilná v mojej dynamike replikátora. Čiže ak je niečo evolučne stabilné, tak je to aj asymptoticky stabilné. Dôkaz bude veľmi rýchly, keďže už sme si dokázali, alebo ukázali, ako funguje tá základná mechanika okolo Lyapunovej priamej metódy. Tak dajme tomu, že máme nejaké x, ktoré je evolučne stabilnou stratégiou, tak potom platí, že ak si pamätáte, mali sme nejakú tzv. Lokálnu superioritu a tá lokálna superiorita mi hovorí, že musí existovať nejaké okolie u tejto stratégie, v ktorom platí, že pre všetky stratégie y, ktoré nie sú rovné x, ale sú z tohto okolia, platí,
že výplata z X je ostro väčšia ako výplata z Y, keď sú obehrané oproti Y. No, naša doména QX, tejto funkcie HX, čiže našej entropie, je okolím X a preto HX je podľa lemy 3.1, ktorú sme práve mali, Lyapunová funkcia pre našu dynamiku replikátora na nejakom okolí, ktorý je prienikom QX a tohto okolia U. Čiže ja mám nejaké okolie U, kde X je lokálne superiórna a zároveň mám QX, na ktorom platí, že HX musí byť Lyapunová funkcia. Čiže keď si ich urobím z nich prienik, dostanem nejaké nové okolie V, na ktorom je jednak lokálne superiórna X a jednak HX je Lyapunová funkcia pre našu dynamiku replikátora. Čiže to, čo teraz máme, je, že toto HX je spojito diferencovateľná v pre y rovné x sa rovná 0 a pre ľubovoľné y musí platiť, že jej derivácia je menšia ako 0. To vidíme teraz z toho, že x je tak dizajnované podľa tejto podmienky, že je určite stabilná, že platí táto nerovnosť. No a keď platí táto nerovnosť, tak sme si v tej leme 3.1 ukázali, že derivácia našej funkcie, našej entropie v pre y, derivácia v čase, musí byť presne mínus toto. A keď toto je kladné, tak mínus toto je záporné, čiže derivácia časová tejto funkcie je menšia ako 0. No ale to, čo sme ukázali, je, že sme našli funkciu, ktorá je nulová, ak y je rovné x. Našli sme funkciu, ktorá vždy klesá pre ľubovoľné y, ktoré není rovné x na tom okolí. To znamená, že sme presne našli takú funkciu, ktorá mi spĺňa predpoklady v tej Lyapunovej priamej metóde a tým pádom mi z toho automaticky vyplýva, že x musí byť asymptoticky stabilná stratégia. Ak si trochu spomínate, tak v tej minulej kapitole, kde sme riešili evolučnú stabilitu, neutrálnu stabilitu a tak ďalej, tak sme mali nejakú vetu, kde sme si ukázali, že vnútorná evolučne stabilná stratégia vždy musí byť jedinečná. No a potom sa dá ukázať, že takáto stratégia musí nutne aj priťahovať všetky vnútorné stavy. A to si teda ukážeme v nejakej následujúcej vete. Tá veta mi hovorí teda, že ak x je vnútorná a zároveň je evolučne stabilná, tak potom platí, že pre ľubovoľnú štartovaciu populáciu x0, z ktorej začíname, ak je tá štartovacia populácia vnútorná, tak platí, že trajektória pre t idúce do nekonečna tejto populácie musí ísť do môjho x. To si ukážeme opäť veľmi ľahko. Tak ak x je vnútorná, tak potom platí, že aj domena tohto x je vnútorná. To si pamätáme teda úplne na začiatku, sme si to ukazovali. Tuto, ak x je vnútorná, tak domena qx je celý simplex okrem stien samotných a vrcholov. No a Čiže navyše teda, ak platí, že x je evolučne stabilná, tak potom všetky stratégie y, ktoré sa nachádzajú v našej množine možných stratégií, musia byť najlepšou odpoveďou na x. To je prvá z toho, že ak x je evolučne stabilná, tak musí byť dnešným ekvilibriom a teda ľubovoľná stratégia y je najlepšou odpoveďou, pretože x bola vnútorná. Teda potom platí, že pre všetky y, ktoré nie sú rovné x, platí, že výplata z x oproti y je väčšia ako výplata z y oproti y. To mi platí podľa vety, ktorú sme mali opäť v minulej kapitole, ktorá mi niečo hovorila o tom, že pre všetky najlepšie odpovede na x musí platiť táto nerovnosť. Opäť použijeme lemu 3.1, ktorá mi niečo hovorila o derivácii časovej pre entropiu. A z tejto lemy opäť máme teda, že pre ľubovoľné y, ktoré sa nerovná x, sa tá entropia bude rovnať mínus u x minus y oproti y. No a opäť, keďže platí toto, tak toto musí byť menšie ako 0. Čiže to, čo teraz použijeme, je, že naša podmnožina vnútra z delty, čiže všetky vnútorných stratégií, je dopredu invariantná. To, že je dopredu invariantná, je jasné z toho, že žiadny bod nikdy nemôže opustiť. A tým pádom v tej našej dynamike replikátora, keď začneme v nejakej štartovacej populácii, ktorá je vnútorná, tak vieme aj, že skončíme alebo
že budeme sa v ľubovoľnom konečnom čase nachádzať vo vnútri toho simplexu stále. Keďže derivácia entropie je menšia ako 0, tak to znamená, že vlastne vektorové pole phi bude smerovať do stále nižších a nižších funkčných hodnôt našej funkcie entropie. No a preto funkčná hodnota h mi pre t idúci do nekonečna bude vždy konvergovať do svojho minima. My ale vieme, že minimum h je v x. Čiže to, čo sme ukázali, je, že toto h bude stále klesať v čase a keďže musí stále klesať a keďže naša populácia nikdy neodíde zo simplexu, tak to znamená, že háčko na tej populácii, ako postupne nejako bude behať po tom simplexe, bude stále nižšie, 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 ale stále musí klesať vždy. A keďže stále musí klesať, tak musí skonvergovať do minima, ktoré háčko má. No a vieme, že minimum je v x. Tak z toho vyplýva, že pre ľubovoľnú štartovaciu populáciu znútra nášho simplexu mi musí táto trajektória, čiže musí mi moje riešenie konvergovať, táto populácia musí konvergovať do x. Teraz, aby sme si trošku možno tieto koncepty ozrejmili aj prakticky, tak si pozrieme nejaké príklady, že ako súvisí evolučná stabilita s asymptotickou stabilitou. Čiže ešte raz, dneska sme ukázali jednak vetu 3.10, že každá evolučne stabilná stratégia musí byť asymptoticky stabilná. A jednak sme si ukázali vetu 3.11, že teda ak už nejaká stratégia je evolučne stabilná a nachádza sa vnútri simplexu, tak ak sa nachádza vo vnútri simplexu, tak potom ľubovoľná štartovacia populácia musí do nej konvergovať, ak teda štartovacia populácia je tiež vo vnútri simplexu. Čiže pozrime sa opäť na našu hru obľúbenú kamen, papier, nožnice. A v tejto hre teda vieme, že ak A je väčšie ako minus 1, tak vždy dostávame, že to jedinečné ekvilibrium Nashove, ktoré máme, je 1 tretina, 1 tretina, 1 tretina. Čiže kamen, papier, nožnice hrám s rovnakou pravdepodobnosťou. Zároveň teda vieme, že výplata stratégie X, teda tejto stratégie Nashovho ekvilibria, keď je hraná oproti ľubovoľnej čistej stratégii, je rovná tomuto. S 1 tretinou oproti tej čistej stratégii remizujem, čiže dostanem 1. S 1 tretinou vyhrám, čiže dostanem 2 plus A. A s 1 tretinou prehrám, čiže dostanem 0. Čiže ľubovoľnú čistú stratégiu, ktorú oponent zahrá, tak moja výplata oproti nej bude vždy 1 plus A lomeno 3. Naopak, keď čistá stratégia hrá proti sebe samej, tak dostáva výplatu 1, pretože vždy remizuje, pretože vždy zahrajú obaja to isté. Preto, keď A je menšie alebo rovné ako 0, tak čo sa stane je, že tento výraz, tuto, bude vždycky menší ako 1, alebo menší rovný ako 1. No a vďaka tomu x nebude evolučne stabilná, pretože výplata z x oproti nejakej inej čistej stratégii bude horšia, alebo aspoň tak dobrá, ako výplata tej druhej čistej stratégie. Nebude ostro lepšia, takže nebude evolučne stabilná. Ďalej ale vieme, že vnútorná stratégia musí byť evolučne stabilná, vtedy a len vtedy, keď platí, že pre ľubovoľnú inú stratégiu Y je výplata z hrania Y oproti Y ostro menšia ako výplata z hrania X oproti Y. To je rovnaká vetička, ktorú sme si vlastne použili pri dôkaze vety 3.11 teraz. Zároveň ale vieme z našej tretej kapitoly, keď sme odvádzali dynamiku replikátora, že pre ľubovoľné y z tohto delta, z našej množiny stratégie platí, že výplata z y proti y bude rovná 1 plus alfa polovička 1 minus y norme na druhu. Toto platí teda pre našu hru kamen, papier, nožnice. To sme si tam odvádzali vtedy, keď sme si ukázali ten prienik simplexu s hyperbolou a že ako musia všetky populácie ísť po nejakej uzavretej krivke pre a rovné 1. No, to, čo sme videli, je teda, že toto je výplata x oproti y a že je rovná 1 plus a lomeno 3. A že to platí pre ľubovoľnú y z delta. Preto, keď a je väčšie ako 0, tak toto táto funkčná hodnota z u, y, y
mi nadobúda maximum vtedy, keď hodnota y je minimálna. To znamená, že keď toto je väčšie ako 0, tak sa snažím minimalizovať tento člen, pretože keď minimalizujem tento člen, tak maximalizujem u y oproti y. No, toto vlastne na množine delta nastane vtedy, keď teda minimum tejto normy nastane vtedy, keď y je rovné x, a pre y nie rovné x musí byť táto hodnota u y vždy nižšia, zatiaľ čo u xx bude rovné 1 plus a lomeno 3. No a to vlastne to je celé, hej, pretože to z toho dostávame, že pre ľubovoľné y, ktoré není rovné x, platí, že výplata z hrania x oproti y je ostro väčšia ako výplata z hrania y oproti y. A teraz sme ukázali, že x musí byť evolučne stabilná stratégia. No a z toho, čo sme si ukázali vo vete 3.11, automaticky aj vyplýva, že x musí priťahovať celé vnútro. A to sme presne videli, keď sme si ukazovali tie videjka, tie fázové portréty, kde sme mali špirálu, ktorá išla z ľubovoľného bodu vo vnútri simplexu, postupne mi skonvergovala do x, do 1/3, 1/3, 1/3. Takže toto je vlastne nejaký taký formálny dôkaz toho, že x je evolučne stabilná stratégia a že prečo z toho vyplýva, že x musí byť asymptoticky stabilná, respektíve, že musí priťahovať všetky vnútorné trajektórie. Ešte si ukážeme jednu vec, tak ešte raz, point dneska je, že každá evolučne stabilná stratégia je asymptoticky stabilná, čiže priťahuje v nejakom okolí okolo seba všetky body, a teda, že ak je vnútorná, tak zároveň priťahuje všetky vnútorné body. Ale je to implikácia, hej? Že nič mi to nehovorí o tom, že ak je nejaká stratégia asymptoticky stabilná, že by nutne musela byť evolučne stabilná. Vlastne je to iba jedným smerom. Ak x je ESS, potom je asymptoticky stabilná. Čiže čo urobíme teraz je, že si ukážeme, že to naozaj je iba implikácia, pretože si ukážeme príklad, pre ktorý platí, že mám nejaký bod, ktorý je síce asymptoticky stabilný, ale tento bod nebude ani len neutrálne stabilný. Takže v tomto poslednom príklade, ktorý budeme mať, si ukážeme nasledujúcu symetrickú hru dvoch hráčov. Táto hra je modifikovaná hra typu kameň, papier, nožnice. Keby tuto na miesto štvorky bola jednotka, predstavme si, že je tu jednotka, tak je to vlastne normálna hra kameň, papier, nožnice. Čiže keď hrám kameň, tak ak hrám proti mne kameň, dostanem 1, ak hrám proti mne nožnice, dostanem 5, čiže vyhrám viac. A analogicky pre papiera, pre nožnice. Čiže až na túto tretiu výplatu, kde tretia stratégia proti sebe získava výplatu 4 na miesto 1, tak je to typická hra kameň, papier, nožnice pre A rovné 3 v tomto prípade. Dá sa odvodiť, že táto hra má nasledujúcu dynamiku. To si odvodíme úplne jednoducho iba tak, že dosadíme to do vzorčeka pre dynamiku replikátora a dostaneme, že táto sústava rovníc mi kvantifikuje, že ako sa bude nejaký hmotný bod, nejaká populácia vyvíjať v čase. To, aby sme zistili, že ktoré body sú stacionárne, tak čo urobíme je, že túto dynamiku replikátora v každom člene, čiže každú rovnicu položíme rovnú nule. Tým, že sa budeme pozerať iba na vnútorné riešenia, tak automaticky môžeme odstrániť tieto x1, x2, x3. A keď sa teda budeme pozerať iba na vnútorné stacionárne body, tak budeme riešiť sústavu týchto troch kvadratických rovníc. Budeme to riešiť tak, že keď si všimneme, tak táto druhá rovnica, ako dalo by si to všelijako, hej, dalo by si to hodiť do nejakého solvera, dalo by si to hodiť asi do nejakého Wolframu na internete, aj matematika by to asi zrátala, ale dá sa to aj ručne spraviť. Ak to chceme spraviť ručne, tak jedna možnosť, ako to spraviť možno celkom rýchlo, je, že táto druhá rovnička kvadratická, vidíme, že neobsahuje člen x3, iba x3 na druhu. Čiže čo urobíme je, že z tejto druhej rovničky si vyjadríme x3 na druhu a dostaneme, že to x3 na druhu bude rovné takémuto výrazu. Čiže nejaká konštanta, niečo x1, niečo x2 a plus 1x1 na druhu, plus 1x2 na druhu.
Ďalšiu vec, čo urobíme potom je, že toto x3 na druhu, ktoré sme si teda z tohto vyjadrili, z druhej rovničky, si dosadíme do tejto prvej rovnice, čiže namiesto tohto. A zároveň namiesto tohto x3 si dosadíme 1 minus x1 minus x2. To keď urobíme, tak tá rovnička sa mi brutálne vykráti a zredukuje sa mi na niečo takéto. Čiže 9x1 plus 6x2 sa má rovnať 5. A rovnako, ak to isté robíme s treťou rovnicou, tak dostávame dokonca ešte jednoduchší výraz, a síce, že 9x1 je rovné 4. Čiže z tohto mi vyplýva, že x1 sú 4 devetiny, to dosadíme to sem, so dostanem nejaké x2 a analogicky viem dostať potom x3 buď z tretej rovnice, alebo z toho, že dohromady mám dávať hodnotu 1, keďže sú to pravdepodobnosti. Nakoniec dostávam, že teda jediné riešenie, ktoré spĺňa všetky tri rovnice, je, že x má byť rovné takémuto niečomu strašne zvláštnemu, že x má byť rovné 8 osemnástin, 3 osemnástiny a 7 osemnástin. A v tomto prípade teda platí, že tieto rovnice replikátora všetky budú rovné nule a tým pádom sa mi môj hmotný bod nebude hýbať, keďže časová derivácia bude rovná nule a teda dostávam nejaký stacionárny bod. Ten stacionárny bod v pôvodnej hre kameň, papier, nožnice bol 1 tretina, 1 tretina, 1 tretina a teraz je to trošku iné. Je to 8 osemnástin, 3 osemnástin a 7 osemnástin. Čiže toto je teda stacionárny bod a zároveň a teda musí byť aj jediný vnútorný bod z množiny Nashových ekvilibrií, ako sme videli na minulej téme. Keďže x je vnútorná stratégia, tak všetky stratégie y, ktoré sú z našej množiny možných stratégií, sú najlepšími odpovediami na x, tým, že to je Nashové ekvilibrium. Navyše ale platí, že stratégia E3, čiže stratégia nožnice, získava sama proti sebe výplatu 4, namiesto tých ostatných dvoch, ktoré proti sebe získajú výplatu 1. Získava proti sebe výplatu 4, zatiaľ čo x, táto stratégia, ktorá je sama za sebou v Nashovom ekvilibriu, proti tejto stratégii 3, proti nožniciam, získava výplatu rovnú s pravdepodobnosťou 8 osemnástin, to bude 5, s pravdepodobnosťou 7 osemnástin, to bude 4, s pravdepodobnosťou 3 osemnástin, to bude 0. Čiže dokopy to bude 68 osemnástin a to je menej ako 4. Čiže čo z tohto dostávam je, že x takéto, ktoré je síce Nashové ekvilibrium, je to stacionárny bod, tak nie je ani len neutrálne stabilná, pretože stratégia nožnice získava proti sebe väčšiu výplatu, ako proti nej získava x. Napriek tomu x sa darí celkom dobre, pretože x super poráža mutantov, aj ktorí hrajú kameň, alebo ktorí hrajú iba nožnice. Každý z nich proti sebe získava výplatu iba 1, zatiaľ čo x proti ním získava výplatu vyššiu ako 1, túto skoro dokonca vyššie dvojnásobnú. Trochu si ukážeme teda, ako vyzerá dynamika tejto hry. A opäť tá dynamika bude vyzerať podobne ako kameň, papiera, nožnice. Začneme opäť nejakou populáciou, ktorá so strašne malou pravdepodobnosťou hrá papier a aj nožnice a hrajú takmer výlučne kameň. Čiže nachádzame sa niekde tu. To znamená, že kameň hráme s pravdepodobnosťou myslím 90% a papier hráme s pravdepodobnosťou 5%, nožnice hráme s pravdepodobnosťou 5%. Teraz evolúcia, čiže vývoj tejto populácie v čase, bude vyzerať veľmi podobne ako vývoj v prípade našej hry kameň, papier, nožnice. Akurát, že tá špirála, ktorá mi pôjde smerom do stredu, tak mi nepôjde do nášho bodu 1 tretina, 1 tretina, 1 tretina, ale pôjde do toho x, ktoré sme si ukázali pred chvíľou. Čiže pôjde do trošku iného bodu. Keď sa nad tým zamyslíme intuitívne, tak je to vlastne veľmi jasné, čo sa tu deje. Hej? Že keď si všimneme, tak tá populácia naozaj postupne mi konverguje a konverguje mi do takéhoto niečoho. Hej? Že čo sa tam deje je, že tí hráči, čo hrajú nožnice, tak oni budú, asi bude v populácii viac ako v pôvodnej hre,
kaň, papier, nožnice, pretože tam získavali iba výplatu 1, oproti seba tu získali výplatu 4. Čiže OK, tak asi viac ľudí si teda povie, že teda budú hrať nožnice, no, obrazne povedané. A tým, že zrazu teda bude mať viacej tých nožníc v populácii, tak ako reakciu na to bude aj viacej kameňov, pretože kamene, keď porážajú nožnice, tak získajú z toho väčšiu výplatu. Čiže to, ako to môžeme chápať, je, že je to vlastne hra kaň, papier, nožnice, akurát, že nejakí ľudia, ktorí ako, teraz vďaka tomu, že tá hra sa trošku zmenila, tak dostavujú vyššiu výplatu z nožníc, takže viac ľudí bude hrať nožnice a viac ľudí bude využívať to, že niekto hrá nožnice a budú ich porážať pomocou kameňa. Čiže to je vlastne také naivné vysvetlenie, že prečo dostávame podobný tvár tieto špirály, akurát konvergujeme k trošku inému bodu. Čiže ukázali sme vlastne príklad nejakej hry, ktorá má nejakú stacionárnu a asymptoticky stabilnú stratégiu a táto stratégia nie je dokonca ani len neutrálne stabilná. Takže implikácie, ktoré sme dneska videli, že evolučná stabilita musí implikovať asymptotickú stabilitu a že ak je tá stratégia vnútorná, tak priťahuje dokonca všetky body znútra, tak mi platí naozaj iba ako implikácia. To je teda všetko na dnes a teraz zase priestor na vaše otázky. Môžete použiť aj Slido s hashtagom evolučné hry alebo sa môžete spýtať priamo na kole. Ďakujem za pozornosť.